Čas zbadá alebo nie. Ja viem, čo chcem spraviť. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři, a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Frankovi. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesalieri. Takže vůbec není problém, že sa k němu vtrhneme a všetko, ale problém je, jak by som ho zabil? Ani nevíš, jak mi chybí Frank, Tome. I když nám takhle zavařil. No to ti verím. Bylo se s ním dobře popovídat. Ani nevíš, jak mi chybí okay. Frank, Tome. I když nám takhle zavařil. Dona Salieriho to s Frankem popovídat. Pěkně vzalo. Má asi výčitky svědomí, ale podle mě si nemá co vyčítat. Tohle musel udělat. Je lepší čestně zemřít, než zradit rodinu a žít jako psanec. OK. Máš pravdu, Luigi. Každopádně, ľudia, vítajte v 9. epizóde Mafie. Minule jsme se postarali o Franka a účtovné knihy. Mali jsme tam trošku problémy získat tohto oranžového krásavca. A tak to prostě bylo. V popise videa máte pár počúvaní kanálov, poďme na to, no počuli ste, pán prokurátor, ktorý získal Franka, má proti nám ešte nejaké dôkazy. A Pauli a Sam sa starajú o svedkov, my musíme získať dôkazy z trezoru v jeho vile a táto misia je dosti... Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci idú na menší loupačku. Táto misia je niekedy dosti otrávna. Potřeboval bych nieco na tichou prácičku.
Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Odkud to tam vyberáš vždy? Když si někoho praštíš ze zadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 19. No, to jo, no. Nie, že by som ho chcel palce, používať. Grácie, Vincenzo. Povedal, že drží palce, takže aj on si uvedomuje, o čom to je. Podívajte, čo tu má. Tio, lupara. No, minule poslúžila. Zachránila mi krk, kým sme našli Franka. OK, máme tu nejaké autičko. Nemáme žiadne autičko? Počkaj, toto je. Ahoj, tu Tome. Ahoj. Co to bude? Aha, takže žiadne nové auto. OK. Takže to mi vyzeralo trošku ako Paulina dielku. Dobre, čo si vezmeme za auto, ľudia? Viete čo, ja mám rád tento kabrioletík. Potrebujeme niečo malé, nenápadné. Ideme len dvaja na akciu, teda vyzvedieme Salvatora. Potrebujeme niečo, čo z dielky sa schová aj pod rúško tmy a podobne. Máme palku teda, máme Colta a ideme. Návšteva lepšej spoločnosti. No to ideme na ten kopec, kde sme získali toho oranžového krásavca. No dobre ľudia, aby sme ušetrili čas, tak ja to zrýchlim k Salvatorovi. Tak OK ľudia, sme tady pri štadióne v Hobokenu. Tak, kde je ten prvý Salvátor? A už tu čaká. Tak toto trošku. No, to je za fleko. A! Okamžite ide k nám? Zdravím vás, pane. Môžeme vyrazit. Skvělý, tak jedeme. OK. Tak, aby ste takže chápali. Takže ty prý umíš odevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každej, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Ještě něco budete vyprávať? Jakože, ak by byl nějaký rozhovor, tak to samozřejmě necháme. Salvator, rodinný biznis. No, ako vidíte, ideme tam hore, na ten kopec. Problémom tejto misie, už mám tému, na ktorú sa dá vykecať trošku, je, že toto je doslova stealth misia. Ono myslím, že môžete strieľať, ale je tam veľmi veľa ostrej, takže je lepšie sa tam preplížiť. Získate dôkazy a potom rýchlo zmiznúť. No, len je to otrava. Lebo, ako vidíte vľavo dole, máte Salvátora na krku. On proste má svoj život, takže v prestrelke vám príliš nepomôže. Preto je oveľa lepšie sa plížiť. Ono to myslím, že ide prejsť úplne dokonale, potichu, steltovo. Máme predsa tú pálku, ktorá nám na to pomôže. Dá sa tu získať aj jedno auto špeciálne, ktoré by som rád získal. Lebo po tejto misii nejdeme k Lukasovi. No sakra, tento kopec. Ja som to chcel strihnúť, ale je to relatívne blízko a aspoň sme si vysvetlili, viete, tie stealth mechaniky. No a proste sa budeme plížiť a vy môžete dávať Salvatorovi pokyny, že Salvatore, počkej tady, Salvatore, poď za mnou. No proste takéto pokyny. A je to, aspoň pre mňa to je taká otrava táto misia. A myslím, že to je posledná otravná misia. No akože nehovorím, že tie ďalšie sú už ľahké. Prestrelky sú trošku ťažšie a podobne. Videli ste to na tom letisku, proste to bolo drsné a som rád, že som to zvládol na prvý pokus. A myslím si, že príde nejaká prestrelka, ktorú nezvládneme okamžite na prvý pokus, len povedal by som, že po tejto misii už to nebudú také záľudnosti. Aspoň myslím. Teraz neviem, či si dobre pamätám. Prokurátorová vila. Tak so Salvatore, pripravenej. My samozrejme nejak k zadnému vchodu, preto som vybral toto nenápadné autíčko, ktoré samozrejme potom niekto... Tak sme tady. Ideme na to. Teraz vlastne treba si uvedomiť jednu vec. Všimnite si, ako to nie je nič načítané za tým. Žiadna textúra a podobne.
Počkej, jako to je? Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Tak to zkus. Ono, pozrite, jako tam že nie je žiadna textúra. Tam by ste sa proste prepližili úplne ľahko, len ako poznáme mafiu, hneď ako vstúpime dovnútra, tak tam bude... A tam bude proste všetko. A je to, pane. Áno? Dobre, sme v meste, jasné. A tu by sme mali zostať... No, loading. A teraz pozerajte, ako sa to zmení. Pamätajte si ten obrázok predtým. Buď absolútne tiše a dělej presne to, co ti řeknu. Tak. Vy tu nemôžete príliš bežať. A o toto tu ide. Proste stealth. Ow. No a už som ten stealth pokazil, vidím. Oni ma uvidia teraz, že? Počkať. Buď absolútne tiše a dělej presne to, co ti řeknu. OK. No. Poď sem. Poď až sem. Počkej tady. OK. Teraz to bude drsné. Vidíte, toto už nešlo na prvý pokus. Teraz či nás zbadá, alebo nie. Ja viem, čo chcem spraviť. OK. Prvý strážca. Pálka sa ráta ako veľká zbraň, že? Len aby som vedel dobre, lebo chcel som si zobrať tú brokovnicu. Tak. Poď za mnou. Ono tu je jednoznačne daný postup, ako, to ako sa to prepližíte. Len musíme byť opatrní. OK, tam sú tí dvaja. Tam myslím, že sa dá vypočuť celkom zaujímavý rozhovor. Odporúčam ísť na Juhrajov kanál. Je v popise videa. A on tam má takéto easter eggy a podobné veci, krátke videjka. Tam je ten rozhovor, možno vám ho hodím aj do popisu. Ja si vždy pamätám, že tu je nejaký rozhovor, len... Počkať. Človeče, včera do mňa hospodě vrazil takovej... To je ono. Úplne typickej všilák, ako ty ostatní. A ja mu povídám. Hele kamaráde, co tady na mne sakra zkoušíš? A on si ten parchant odpriflázal. A sakra. OK, ľudia, myslím, že sme v poriadku. Tu vidím bočný vchod tak rýchlo. Kým henty dokecajú a prípadne sa rozdelia, nemám náladu. Táto stealth misia mi vždy príliš nešla. Takže budem šťastný. A checkpoint, ak sa nemýlim, je len hore. Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. No OK, tak to zkus. Pojď. Nemáme celou noc. Nějakomu to nejde. A je to, pane. OK. Počkej tady. Pojď za mnou. Tak. A dúfajme. Super. Ja len poznám tie tú umelú inteligenciu v hrách a podobne. Ona sa vám dokáže nepríjemne zaseknúť. Už sa mi to vlastne stalo, kým som sa skúšal preplížiť. Tak sa mi Salvator zasekol. Dobre, teraz... Kde je tá kancelária? Pamätám si ju niekde vľavo, že? Niekde tady? Pamätám si ju niekde v tejto časti domu. V tejto, hej. Výborne. Tak poď. Hra byla uložená, paráda. Sme tady. Tak ukáž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Hlavne, že máme ten checkpoint. Salvator maká. Na jednu stranu obdivuhodné, ako to niekto dokáže otvoriť. Hm.
Voze, kde si vybral ten batoh vlastne, Salvator? OK, teraz... No čo? Aj. No to je to auto, čo môžeme získať. A sakra. Vypadá to, že by sme mali rýchle zmizet. Mám to, pane. Šlo to ako po másle. Super. No. Sebral si dokumenty. Počkej tady. Poď za mnou. No, len teraz musíme... nejako zmiznúť. A už je tu viac stráži, ktorí sem prišli. S pánom prokurátorom. Aj počkať. Oh. No nevadí, tak to urobíme akčnejšie, čo poviete ľudia. Oh. To príliš nepôjde. Dobre, ja to nejako sa pokúsim vyriešiť. Prvý pokus nám nevyšiel, ľudia. Ja by som zase dostal tomu autu, len neviem ako to urobiť bez tej prestrelky. Takže sem príde prokurátor. Co máme tady? Táď auto. Najhoršie, že musíme dočiaľ to dostať aj Salvatore, aj keď už splnil účel. Myslím si, že... Dobre. To by nám už nemal vidieť. Sakra. Tu je tá služobná, že? OK, radšej prípravku od Tome. Au! Pri druhom pokuse na zastaví sakra upratovačka, ktorej nepoznám ten režim. OK, prokurátor. Takže, myslím, že toto je dobrý postup, ísť dole o poschode nižšie. Máme bližšie ten východ, len teraz tá upratovačka sakra. Salvator, si tady? OK. Už si nespieva. Prečo si nespieva? OK. No dobre, čo teraz? Bežíme! Sakra! Salvatore, otevři to auto. Můžu to zkusit, pane? Ne! Že by tady auto? Já chcem to auto, na to nezabudajte, ľudia. Salvator, si tu. Nie, že ťa podceňujem, chlape, ale... Nie, dvere... Sakra, kadeľ sme sem... Tu je ďalšia kancelária. Dobre. OK, toto... počkať, to je náš východ! Paráda. Tak... A teraz, teoreticky... Salvator... Ja som sa zlakol.
Salvatore, poď. Prosím ťa, nie. Ďakujem. Dobre. Dôležité je dostať sa do auta. Do auta. Bez toho, aby si nás všimli ideálne. Poď. Poď sem. Toto bude bolieť. Ja to chcem mať za sebou. OK. Počkej tady. Nemal by si ma všimnúť. Tamten je zaseknutý, neviem, ako idiot. Dobré. Neviem, či mám riskovať aj zbaviť sa tohto. Dobre. OK, ľudia. Myslím, že to máme. Neviem, kde je pán prokurátor, na to teraz kašlem. Salvator, poď. Poď za mnou. Fúf. OK, asi najlepšie je to zase obísť tam k tomu východu. A dostať sa sem, že? Teraz je dôležité dostať sa do auta. Lebo keď sa už rozhýbeme, tak už nás nezastavia, viete? Zatraceně. Kde je ten Salvátor? Ne! To mi nehovorte ani zo srandy. Salvator. Prosím, povedz mi, že som zaseknutý, že nevieš, ktorým smerom. Ku mne. Salvator. Počkej tady. Poď za mnou. To on sa fakt zasekol. Ani naspäť nepoď. Mne ja sa z toho môžem aj pokašľať. Poď za mnou. No konečne. Tak toto je pôrod, ľudia. Preto to nemám rád. Niekedy umelú inteligenciu v hrách. Ja netvrdím to, akože je ťažké naprogramovať. Ja nebudem sa teraz tváriť, že... To ste pokazili, pán Vávra. Nie. Salvatore, otevři to auto. Ticho. Môžu to skúsiť. Otvor to auto, nepip. Oh. A je to, pane. Ticho. Padaj. Do auta. Naštartuj, Tome. Chlapci! Nič sa nedeje, chlapci. Nič. Máme auto. Ne! Prečo teraz? Rýchlo. Von. Yes. Checkpoint. Je to checkpoint, že? Checkpoint. Hodíte mne domů, pane. Bydlím přes ulici u stadionu kousek od místa, co jste mě vyzvedl. Salvator. Já tě hodím kam chceš, ale mám tě ale pokrk. Tyjo, ten pathfinding někdy, já si viem představit, jaké to musí být ťažké naprogramovat, ty vole. Kým jsem se dostal hen tam, ale ještě on se tam zase... Ne. Ta služka, ona začne nějako reagovat, keď kradnem auto, alebo čo? Alebo podľa toho, že sú pootvárané dvere. Ja neviem. Viete čo? Naučili sme sa kradnúť toto auto Silver Fletcher. Myslím, že to je celkom unikátne vozidlo, ktoré má len pár postav. Teda počkať, prečo idem rýchlo? Proste dáme si tempomat. Sme z toho vonku, klídek, dôkazy máme.
Je to pohodička. Fuj. Toto. Ja viem, prečo som túto misiu mal v zlých spomienkach. Tam ten Salvator, no. Akože škoda, že tu nie je niečo ako omráčenie. To by mohli dať do novej mafie. Jejda. Aké bude toto v novej mafii? No, nie v novej, no proste v remakeu. Sakra. Ja sa neteším. OK. Aspoň sme sa toho dostali bez zranenia. Máme aj pekné autíčko. Niekto určite odpratá čo to tam bolo. Pán prokurátor nemá dôkazy. Sakra, toto. Uj. To je niekedy, ale viete ako to bolí. Niekedy neviete, kedy vás tí nepriatelia zastriehnú, kedy ste upozornení, kedy je poplach a ja som z toho vkedy akože. OK. Tady bydlím. Díky moc. Maj sa, Salvatore. Doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do Monterek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Maj sa, Salvator. Už ho môžem aj zraziť? Počkať. Reálne zmizne. Aha, typickým štýlom zmizne. OK, takže žiadny Lucas Bertone. Už proste ideme iba pohodičkovo do Salieriho baru. Okej, už iba moja ulička a sme tady ľudia. Salieriho bar, pohodička. A jedna, aspoň pre mňa z najotravnejších misií, je za nami. Zvyšok, čo si pamätám, už sú ľahšie. Aspoň pre mňa hovorím. Čau, Ralfe, mám tu pre teba nové vozidlo. Už sa nám to tu trošku rozrastá, čo? Veľa viac aut. Myslím si, že aj tu je priestor na ne, že sa sem budú napakovávať. Pekná limuzínka, to sa mi páči. OK, na čo sa to ukončiť a zistíme, čo bude ďalšia misia ešte. Skvelý obchod. No, super, takže skvelý obchod bude na budúce. To si pamätám, OK. To je celkom taká tiež ikonická misia, ako je väčšina tých misií, je tu tematických, ale skvelý obchod je... Ten je super. Každopádne ďakujem za pozrite tejto epizódy ľudia, ďakujem za podporu, v popisu videa máte pár počených kanálov. Ešte raz odporúčam ten Newhrajov kanál, tam kde je, on točí takéto easter eggy, možno tam ten rozhovor vám priamo hodím, ktoré video to je, do popisu videa tiež. A uvidíme sa na budúce, budeme riešiť nejaký obchod, hehe. Majte sa.